Připadl mi čestný úkol, abych vás pozdravil jako první posluchače, vlastně jako první diváky Československé televize. Přeji vám příjemnou podívanou a příjemný poslech a dovolte, abych při této příležitosti vám představil umělecké spolupracovníky Československé televize, kteří budou dnešní program doprovázet. Božena Obrová, kterou znáte z filmu Nevíte o bytě, Katka a Únos. Bohumil Švarc, člen divadla Československé armády. Milí přátelé, dovolte, abych uvedl první program našeho dnešního vysílání. Tenhle harpagon, kakra holte, to je šlakovitá úloha. Už jsem hrál lecjaké, snadné i těžké. Súdružky a súdruhovia, vážení priatelia. Dovolte, aby som vás menom Československého rozhlasového výboru čo najsrdečnejšie privítal pri príležitosti zahájenia skúšobného televízneho prenosu. Jestliže dnes môžeme započať skúšobné vysielanie, ďakujeme predovšetkým za túto radostnú skutočnosť našej komunistickej strane Československa, našej vláde, osobne nezapomenuteľnému a nám všetkým drahému Klementu Gottwaldovi a jeho najbližšiemu spolupracovníkovi a následovníkovi prezidentovi republiky, súdruhovi Antonínovi Zápotockému, ktorí od prvopočiatku mali veľký záujem na tom, aby sa s televíznym vysielaním u nás čím skôr započal. Veľkú pomoc pri výstavbe Československej televízii poskytli nám sovietskí vedci a technici, ktorí ochotne zoznamovali našich technikov s vysokou úrovňou sovietskej vzdeľovacej techniky, umožňovali, aby sa naši technici prakticky oboznámili so sovietskou televíziou. Po dobu skúšobného vysielania, ktorá potrvá asi 6 mesiacov, budeme vysielať 2-krát až 3-krát v týždni, a to vždy večer do 21. hodiny. Úkoly sú veľké. Stojí pred nami ešte mnoho problémov, ale sú krásne i naše perspektívy. Postaviť našu televíziu do služieb výstavby našej krásnej vlasti a postaviť ju do prvých radov bojovníkov za svetový mier.